Ahojte, hlasíme sa opäť. Prvý vlog bol náš prvý deň dovolenky a toto je druhý vlog z nášho, nie druhého dňa, ale skoro posledného dňa z dovolenky. A akurát sa chystáme, teraz je večer 6 hodiny a ideme do mesta. Ideme s touto loďou. Ideme do Trogiru. Ideme sa tam popozerať. No už sme sa nalodili. A asi ste si všimli, že mám nejaké rúžové vlasy, tak hej. A aj Leila má rúžové vlasy, áno. Ale asi vyjde skôr tento vlog, než video, ktoré som točila o vlasoch. Tak si počkajte na to video o rúžových vlasoch a tam sa dozviete viac, že čo, prečo, s čím a koľko to vydrží a podobne. Na zdravie! A už sme v meste, prišli sme sa pokúkať. Mami, áno? že ja som tie guličky vidieť. Dobre. Leila tu samozrejme našla všetky možné kolotočárske hovadiny, aktivity to nazvime, ktoré už mala asi tak 200 krát doma a rozhodla sa ich mať aj 201 krát. A veľmi tu pokukuje po klik-klak guličkách, čo my, deti, ktoré sme vyrastali v 90. rokoch, veľmi dobre poznáme. A veľmi dobre vieme, že keď kúpime klik-klak guličky, tak to bude peklo. No môžeš si to ísť zase vyskúšať. A uvidíme teda, s čím prídeme domov. No zatiaľ si tu nevybrala ani jeden maličký dárček, tak si môže niečo vybrať. Ej, dobre. Dobre. A je to sranda vec. No. Oh. Ideme cez maličké uličky, ale neskutočne tu majú šmiklavú takú dlážbu. Podľa mňa po večeroch to chodia sem ešte čistiť a leštiť. Kúpili sme teda Leile ľadovú dreť, ktorá jej vydržala asi tak 3 minúty, lebo potom jej spadla na zem, že? Niečo sa vylialo, niečo potom vytekalo, lebo pohárik zostal rozbitý. No nevadí. Poď tu dole. Šup za ockom. Ale plasta neozbíja. Plasta? No vidíš, že aj plastový pohár praskne. No. Kúpili sme nejaké drobnosti domov a potom ukážem vám také dve chutné magnetky. Fakt toto ale už veľa ľudí, tak daj ockovi ruku. Magnetky, lebo zvykneme doniesť z každej zeme, kde sme, alebo z dovolenky príslušnú magnetku. Kedysi sme to zbierali s Tominom aj my a máme plnú krabicu toho. Ale už sme sa toho nejak vzdali a nezbierame. Ale rodičia a segra zbierajú, tak sme zobrali, ale také úplne také miniatúrne, ktoré sú robené z vrchnáka od piva napríklad a sú fakt chutné. Ukážem. Ten biely papagaj, čo tam bol pred chvíľkou, tak neviem, ak pozeráte Frasera, tak presne takého istého mal aj Niles a bola to jeho baby. Pozeráte Frasera, či nie? Pozerajte Frasera. Pozerajte. No, tak kúpili sme deckám tieto loptičky na ruku. Jasné, že si Leila zobrala aj klik-klak. Bože môj. Teraz sa tuto učí s týmito paličkami hrať. A už svietia. Dobre.
Takže učí sa teraz s paličkami a tuto som kúpila tie magnetky. Kokaj! To je krásne, že? Pekné. Kúkaj, jak vyskočí. Hop. Končíme dneska, ideme naspäť, ale Leila sa ešte ponáhľala na diskotéku si zatancovať, tak chvíľku si zatrstá a pre dnešok končíme. Dneska sme sa zobudili do dažďa. Teraz sú už asi tak 2 hodiny, je to náš posledný celý deň tu a trošku mi to nezahralo do kariet, že pol dňa opalovania mi uniklo, pretože dneska som to ešte chcela doklepnúť, ale nevadí. Aj ten dážď bol celkom fajn, skoro ráno o 7 som išla do obchodu, trošku som zmokla zle, ale bolo to super. Ale tak nakoniec sa vyčasilo a ideme sa okúpať. Aha, musíš ísť opatrne. Ale nie až taká studená, je jak vždy. Dobrá je Leila, nie? Pokiaľ som. Pokiaľ si. A to si pomaly. Idem sa popozovať na škeble. Škeble? Dobre. Sú mušle. Mám mušle. Pod som mnou. A pricapame na one kamene naspäť mušle. Zabava. Ale kraba som vám chcela. Kraba? Kraba som vám chcela natočiť, ale nie je tu teraz žiadny. Sme tu presne 20 minút so slniečkom. A aha, čo zase sa dovalilo. No tak zase takéto fantastické mraky. Tak z dnešného opalovania už asi veľa nebude. A budeme oddychovať asi na izbe. Však budeme tu, dokým nebude asi pršať, nie? Áno. Ešte si dám poslednú palacinku, lebo robíme tu fantastické palačinke s bielou čokoládou, tak tu si ešte dneska dám, to som si šetrila na posledný deň. Bude asi pršať. Ešte sme to ani nedopovedali. Tak svinia. Jak svina leje. Daj si uterák na hlavu. Leili, poď, ideme. Od prdele. Malý lejak. Ale ideme už naspäť na izbu, však čo tu budeme robiť. A odkladám telefón, lebo mi zmokne. No práve sme dobehli domov. Mokrí, a keby sme z mora vyšli, ale našťastie sme boli iba tuto kúsok. Takže to bolo raz, dva. Už je po búrke, konečne. Trvalo naozaj dlhšie a teda k moru sme sa už dneska nedostali. Hoci sa tam ešte niekto kúpe, ale už je 6 hodín, takže nič. Akorát sme začali trochu baliť veci, ale chystáme sa ešte dneska tuto von
pretože si idem dať palacinku s tou bielou čokoládou, ako to musím, bez toho Chorvátsko neopustím. V každom prípade mám tu pre vás jednu súťaž. Spoločnosť Fab5 mi poslala takýto beauty balíček. Beauty box. Ak nepoznáte tieto beauty boxy od Fab5, tak ide o to, že každý mesiac majú jeden box s 5 produktami, ktoré sú pre vás v podstate ako prekvapenie a neviete, aké produkty vám zašlú. Takže ak máte rady kozmetiku a prekvapenie, tak toto je úplne ideálne kombo. Tento kozmetický box si môžete buď sami zakúpiť každý mesiac, alebo si ho môžete dať predplatiť, alebo ak neviete čo svojej sestre alebo kamarátky k sviatku, môžete ho predplatiť. Ja si myslím, že to je úplne skvelý darček. Hoci ako ja by som ho úplne brutálne brala. A ja by som bola úplne strašne potešená, keby som ja dostala taký darček, že by som dostala nejakého predplatné kozmetického balíčka. Bolo by to super. Takže o tento balíček si môžete zasúťažiť. No, nie konkrétne o tento kus, tento som už otvárala, ale Fab5 mi poslali pre vás ešte jeden do súťaže. Krabička otvorená vyzerá takto, je to krásny rúžový papier, ktorý sa teraz momentálne hodí úplne aj k mojim vlasom. A po otvorení sa tam nachádzajú tieto produkty, hneď vám poviem. Vec, ktorú som používala tu hlavne v Chorvátsku miliónkrát, a je tu teda takýto balzam na perí od Malibu, a je to faktor 30. Potom tu máme takéto rozkošné pásiky na nos, pigi mám. Sú to také tie čistiace zlupovacie pásiky. Ešte som ich predtým nevidela. A to je na tom dobré vlastne v týchto beauty boxoch, že dostane sa k vám aj kozmetika, ktorú by ste si sami nekúpili. Takže fajn vyskúšať aj niečo iné, čo vám nepríde len tak pod ruku. Potom ďalej je to takáto riasenka Kozel. Trio od Astoru, čož je lícenka, rozjasňovač a bronzer. A potom je tu jeden osviežujúci sprej z rúžového dreva, volá sa Monu a je fantastický. Úplne nádherne voní a krásne osviežuje. Takže tieto produkty si môžete zasúťažiť aj vy a rovnako si môžete zakúpiť tú krabičku alebo si spraviť to predplatné, čo je úplne super. Všetky informácie majú dostupné na ich web stránke, dávam to sem, aj presne ceny, čo koľko stojí a teď. A teraz k tej súťaži. Celá súťaž bude prebiehať na mojom instagramovom profile, na tomto, a všetky podmienky súťaže budú tam. Nebojte sa, budú veľmi jednoduché, tak verím, že sa zapojíte. Ok, toľko k súťaži a ja pokračujem, ideme baliť a potom na tú palacinku. A čo môže byť krajšie ako zakončiť dovolenku so západom slnka a s palacinkou? Je super.